Čaute ľudia, s vami je Nertis, vítajte u nového videa, dneska je to znovu hra Generation Zero a dnes sa vrhneme na misiu The Farm. Áno, v minulom dieli som preskúmaval, nenašiel som tam nič také zaujímavé, hej, ale dneska som sa rozhodol, že pôjdem splniť misiu The Farm. Ak sa bude dať a nebude to také dlhé, tak splním aj ďalšiu misiu a hru vám dám do popisku pre Steamákov, hej, lebo ja nemám Xbox, PlayStation mám, ale 3, hej, a tam neviem, ak si to chcete stať, no to je jedno, dobre, proste ideme na to. Tak, pozrieme sa na mapu a tu je Old Betan. Dobre, to je side misia, hej. A tu je misia do Farm, ok. Najprv by som sa vrhol na tú side misiu, lebo The Hunter máme, hej. A teraz by som sa vrhol na Old Betan. Čiže mám nájsť kľúč na väžu, kde je zvon. To mi niečo ukazuje. Ukáž. Takže tu sa schováva kľúč. Tak teraz mi Teres vravila, že jej Starky, tam mal brokovnicu, hej, a ďalej už neviem, výborne, takže ideme na to, unlockni to, tak, výborne, takže tu máme box, emergency flare, výborne, zíde sa, tu máme ďalší box, náboje do pipíka, ok, čo tu máme, ok, a tu je tá shotguna. Ok, výborne. Dal som si preč zbranie z druhého charaktera, do prvého som si dal. To mi to prišlo také podvádzanie, hej. Takže som si to dal head. Našiel si starú Betan, výborne, je zhrdzavená, ale Starky s ňou poľoval. Ok. Takže by som si tu shotgunu rovno dal do inventára a dal by som si ju na 5. A sú v nej náboje. OK. Tak vydržte chvíľku. Ja si ju chvíľku vystrojím tak trošku. Tak, dal som si 30 nábojov po každom. Hej, mám teraz bug, teraz mám brd. A teraz mám slagy a to je na snajpenie ten slag. Čiže to sa výborne zíde. No. Idem sa ešte presto tu pozrieť semka. Či sa náhodou loot nerespawnu, ale nerespawnu, takže by som sa rovno na to vrhol. Takže spawníme bicykel, nasadám a idem. Tu sú auta, tam je jeden runner, už ho vidím, hej, toho tam je runner, výborne. Čiže to tu idem vylútiť. S bohom. OK, rifle silencer. A to je nič moc, jednohviezdičkový. Poď, že má teba shotgun. Dobre, tak toto som nechcel. Aby som aj auto odbachol. Tak už asi akcelerant nebude, no. Nevadí, do prčí zase horím. Vyhýlujem sa teda. Tak to je čo? Akcelerant, OK. OK, to sú emergency flare a gazolín, ok, to sa zíde. Ďalší akcelerant, dobre. Tu máme benzín, to bude do motorky, ok. To mi teraz netreba. Tuto je dodávka s kladivmi, tu je box. Ok. A bude tu dačo? Nie, nič tam nie je, ok. Takže by som sa vrhol sem. Zoberiem ale bicykel. Tak, poď. Dobre. Tak, čo tu máme? Tu budú asi drevorúbači, pozerám, keďže to je veľa dreva. Ojoj. OK. Takže pozerám, že oni sú asi, teraz mi vravila, že sú distraktnutí rádiom. Hej.
si ma všimol. Počkať, zandáme trošku o byty, ne? Dobre, to stačilo. No poďte, chlapci. Tak, obidva dolu. Tak, vylútiť. Lekárničky a rádio. Dobre, to vezmem. Tu sa idem pozrieť. Je tu dačo? Tak, a drevo. Ok, dobre, drevo sa zíde tiež. Idem sa pozrieť do budovy, čo tu máme. Hop, otvorte dvere. Už tu máme. Nechal odstúriť. Takže mi vravela teraz, že koľko to bolo, okay, že Stenga Farm asi, že tam by mohli niečo so starými rodičmi ešte. Tu sú nejaké ruky, či tam by mohlo niečo byť. Výborne, začalo pršať, to je ideálne počasie. Explóziu gastenky, takže výborne. Sa zíde. Hore bude na čo? Počkaj, musím sa tam nejako dostať. Ach jaj. Poď. Poď. A tu nič nie. Dobre, nech sa pozrieť na mapu. A tu dá čo je, aha. Tam dá čo je. Takže sa tam idem pozrieť. Tak. Tak teraz mi Teres vravela, že tu niekde skautovala, keď mala koľko? Asi 18 či koľko? Dvojhviezdičkový pipík! Let's go. A že to boli staré dobré časy, tak počka, tak tento dvojhviezdičkový pipík si idem vymeniť za tento hnusný zhrdzavený. Tak, už mám vymenený. Vidíte na ruke, že to nie je až také zhrdzavené. Pozriem, že som dostal 7,62, to bude do AG4. Čiže to sa velice zíde. A ešte sa tam idem pre istotu pozrieť. Dobre, nič som tam našťastie nemyslel, čiže výborne. Takže už by som sa konečne vrhol na tú misiu. Takže tu je bicykel. Takže sa zvrtnem. Tak. A išiel by som. V tejto hre je také nepekné počasie, furt len prší, bude zamračené, vôbec to slnko nesvietí. Mohlo by raz ináč vykúknúť. Jo, to čo som spravil? Čo bolo? Dobrý drift, OK. To je auto. Idem sa len pozrieť. A čo ešte také? Už asi nič také, no. Firework! Yes! Firework, výborne. No uvidím, ako sa dneska rozhodnem, že či splním aj misiu, že či splním aj ďalšiu misiu. Hej. A tu niečo hovorí. A som tu správne. Dobrý deň. Počkať, mám nápad. Gastenky s rádiom. Skvelá kombinácia. Poď sem. Au. Tu počí, za tu za chvíľku chcipnem. Ja som teda dolu. OK. Ešte tam je jeden runner. No poď. Tak prebito, nabito. Tam si. Dobre, dolu. OK, prebiť, vylútiť.
tiež vylútim, tam pozerám, že bude asi ďalší robot, čiže výborne. To Runnera je škoda, že som neodbachol. To Huntera je škoda, že som neodbachol. Náboje do... Tam boli... Počkať. Kámo, náboje do Magnuma. OK. To sa zíde. Ale to sa fakt zíde. A idem toto ešte vylútiť. Pozrieť to. A tam niečo je tiež. OK, takže tam sa tiež poviem pozrieť. Čo je? Tyk! Dobre, ešte šťastie, že som si ho všimol. Už by po mne skákal. Lockpick. Kapist! Let's go! No ale neviem, či do neho budeme náboje. To je ešte otázka, no. Dobre, máme kapist. OK. A do neho idú 9 mm SMG náboje. Čo neviem, kde teraz mám zohnať. Jedenerky. Kokos, tu normálne idem, nemusím ani stanty stočiť, ja tu idem aj tak stanty normálne na bicykli. No, tu bude asi nejaký vojenský bunker. Možno je policajný, keďže tu je policajné auto. Takže tu zosadnem z bicykla, idem to tu vylútiť. Tu je akcelerant, OK. Tu je náboj do brokovnice. Tu máme lekárničku a adhesiu, keď to pôjde do recyklačného station, recycle station, rifle silencer. No ja ťa vylútim skrz stenu. Mne sa neschovajú tie krabice. Toto je, neviem čo, to je vojak. Práve náboj do kapistu, OK. Flashlighta, tu je rifle silencer, OK, to mi nebude treba. Výborne. Tu máme ďalšie náboje do kapistu, OK, tu je ďalší vojak, ďalší náboj do kapistu. Viete čo, ja si asi switchím ten kapist. Kde je? Má väčší damage? Počkať. Nie, má menší damage. Ale to nevadí. Koľko je v tom náboju? OK, ale 127, no. Keď mi do ňo náboje dojdú, tak mi dojdú. Switchnem na pipíka, nevadí. Všetko musí niečo dojsť. Kedy dojsť musí dať čo. Čiže by som sa už vrol konečne na tú farmu. Ak tu nič po ceste nebude, hej, samozrejme. A tu som ešte zabudol ísť. OK, tak sa tam idem teda pozrieť. Pardon, neviem, ale všetko ľud sa zíde. Dobre, tu nič není. OK, tu je dačo. Neviem, že to je iba scam. Tu nič není. Ak ste si niečo všimli, tak mi kľudne napíšte do komentárov, ja sa tam možno v off-screene vrátim. Ale už konečne sa idem vrnúť na tú farmu. Tu je auto. OK, už som pri tej farme, ale najprv vylútim auto. Repair kita, OK, dobre. Firework, OK. A tu bude určite karbatérka, OK. Karbatérka funguje tak, že keď do nej strelím, tak vypne robotu. Nezabije ich, ale vypne ich. A ich potom môžem rozstriedať. Dobre, tak tu pozerám, že je pekne veľa. 1, 2, 3, 4, no tak dobre, 4 zase nie až tak. Ale je to veľa. Mám nápad, ja mám taký dobrý nápad. Zobrať rádio. Že by som ich nalákal k tomu, alebo... Viete čo, použijem gastenky, jo. Gastenky budú lepšia voľba. Takže idem sa nejak... priblížiť, dobre? Gastenky s rádiom. Skvelá kombinácia. Dobre. Neviem, kde sú... Dobre, teraz neviem, čo mi vrabala, ale zarobila som sa skôr tými runnery. Ja nechápem, jak mohli takto ďaleko odletieť. Dobre. Výbuch to bol slušný.
lebo som konečne odpálil všetkých robotov. Ale... Jo, tu je vehicle station, ok, takže idem to tu vyľúť. Takže tu máme čo? Tu je krabica, ok, emergency flary. Koľko mám vôbec tých flare? 6. 22. Dobre, tak to už by som raz konečne mohol využiť, lebo flary ma dosť zaťažujú dakedy. Ok, ďalšia flera, dobre. Tiež není, dobre. Tu, garáž, otvor to. Ja som čakal, že to bude auto, ale pozerám, že asi tým autom odišli. Keď začala apokalypsa. Tu nič není. Dobre. Tu je robot. Robota najprv. Tak. Čo si ma všimol? To čo tam bliká. Čo máme third combat? Na bombu. Rýchlo zneškodniť. Kamo, ten kebyže na mňa skočí, ja som skončil. A tu si budem staviať doga. Tuto. Tak tu máme hviezdičkový pipík. Tak to už mi teraz není treba. OK. A tu, poď. Zase hviezdičkový pipík. Tak to je dobrý úvod, akože musím povedať. No. Tak tu máme čo, náboje do kápistu. OK, to sa zíde. Ešte full metal jackety, to je výborné. Tu je na traktore. Adresu, OK, simple. Lekárnička, OK. Tak tu je náboje do kápistu, OK, ďalšie. Tu je nejaká bunda, ale ja som spokojný s tým, ako som utočil. Ďalšie náboje do kápistu. Explosive gas tank, OK. Ja preto tu preskúmam, potom sa vrnem na misiu. Tak, Sezam, otvor sa. Tu máme mŕtvého robota. Dobre. A ešte kde som nebol? V dome som nebol, idem do domu teda. Ešte tu sa idem pozrieť teda, potom pôjdem do domu. Ok, náboje do shotguny. Tu je akcelerant, hej. To je deakcelerant. Čo sa stalo? Čas je 12:34 a my interpretujeme našu regálnu broadcastu. Všetci civilisti blízko ukrytú. Bolhem Ensudra. OK, asi evakuácia. Dobre, takže tu máme ďalšiu brokovnicu. Tu sú lekárničky, zase jednou hviezdičkou. Dobre, tu rozoberiem. Nebudem predsa zbierať zbytočne veľa zbraní. Tam je nejaký kľúč, ten budem určite potrebovať. To už bolo. Dobre, nemajú licenciu, tak Sonix. Výborne. Dobre, to ma pobavilo. Radio. To nechcem počuť. Dobre. Takže jedno radio sa mi vrátilo, čo som vtedy použil. A tu je box. OK. Lekárničky. Nič. A tu sú lekárničky. Tieto sticky flary sú výborné na Harvestera a nie, na tanka. Lebo, čo mi vravel kamarát, že Harvester je nemilostný a vypáli na teba všetky rakety, čo má. Čiže tie sticky flary sa hodia na tanka a vypáli po ňom úplne všetko, čo má. A zničí ho. Tu máme čo? Náboj do pitika, náboj do shotguny, OK. A nič zaujímavé. Tu sa nedá ísť, že von. Ešte som v tejto kôlni nebol, či čo to je, z dreva. Ok, repair kita. Co zozadu nedá ísť? Nie, všetko je to zabrikadované, takže už idem tam hore. No tak, otvor sa. Ja vlastne potrebujem ten kľúč. No, je to zamknuté, divné. Môžeš možno vrátiť, ešte na nájsť kľúč v ich dome. Dobre, tomu som nerozumel veľmi, ale povedal mi, že... Dobre, teraz ja som si aj myslel, že ten kľúč budem musieť zobrať neskôr.
mám ísť proste otvoriť stodolu, áno, stodolu a hovorila mi o nejakej Anite, ktorá je že vraj veľmi cool. Hej. Tak najprv to tu prehľadám. Konečne Recycling Station. Takže toto rozobrať. Tak, teďka. Dobre, už som sa zlakol, že som rozobral tu predtým. Tuto je, dobre, to som unlockol v prvom charakteri. To je rádio. Rádio, yes. Tak. Anita. Ahoj Anita, prepáč, že som Čo? HCU Defense. Aha, to je tá sirena. Meser! Dobre, vravela mi, tá Anita mi vravela, že sa ospravedlňovala, že za niečo nemohla. Hej. A ďalej, už neviem, výborne. Ja som akože fakt dobrý. Počúvajte. Sticky ferry tam hodím, toto tiež. Karbaterku tiež, toto tiež. Benzín nebudem potrebovať a dennánišoty si nechám. Dobre, máme meser. Čiže aby som si to zobral ako snipe dvojhviezdičkou, čiže počkať. Tak, takže ten meser som si vytunil, mám tam dvojhviezdičkovú, bohužiaľ neviem nájsť, nemám 1.4 tam z prvého charaktera. 4.8, mám ešte Rifle Silencer, jeden, ktorý som našiel, ten ďalší by som skrepol. Počkaj, toto je Handgun Silencer, to nechcem. Toto chcem. Tak. Ešte tu bol jeden pipík, áno. Ešte toto. Ešte tohto pipíka, tak, dobre. A to je asi všetko, ok. No, máme misiu Road to Southam, čiže by som asi splnil časť z nej, lebo toto je Southam a to kebyže chcem preskúmať v jednom videu, tak mi to, myslím, že dáme iba jedno video na to, kým to preskúmam. Čiže by som splnil časť z nej a myslím, že by som to asi aj ukončil. Takže asi by som splnil len toto a išiel by som už, hej. Alebo už natáčam pol hodinu a to strihať bude neviem. Dobre, takže ten poň mi ukazuje na strom. Výborne. No tak, zobral som nejaký toolbox. Neviem na čo, ale OK. Teraz mám tam misiu, mám ísť zase späť. Takže pôjdem ešte tam. Á, teraz už je tu. Čau. Díky. Prosím ťa, daj mi sekundu. Full radio! Now, all we need to do is head to Southam and meet up with everyone, right? It's just across the bridge. That's the closest thing to a town we have out here in the archipelago. Jo, teraz mám ísť teda do toho Southamu, čo mi vravela. A toto field radio funguje tak, že keď proste ho položím, tak sa tam viem teleportovať. No ale neviem, na čo mi to bude, keď som to ešte ani raz keď to možno ani raz nevyužijem. Že výborne. Tak pre dneska by som to teda ukončil. Hej. Splnil som misiu do Farm. Na budúce splním misiu do Road to Southam. Hej. A ak budete chcieť nejaké tipy, triky, napíšte do komentárov. Proste všeličo, čo vás napadne, kvôli mi napíšte do komentárov, rád sa inšpirujem. Steam hru vám dám do popisku. Aj Generation Zero Discord, ak chcete, choďte sa tam pripojiť. Nahoďte like a odber, aby ste nepripásli ďalšie video z tejto série. A vidíme sa u ďalšieho videa. Čau, čau, čau.